Záver roka sa vždy nesie v znamení vianočných sviatkov, bezradných medzisviatkov a silvestrovskej zábavy. Ľudia si sviatky pokoja a mieru okoreňujú nákupnou horúčkou, masívnym vypekaním, riadením a zdobením kusu prírody v byte umelých stromčekov. Narodil sa Kristus Pán a národ sa naladí do slavnostnej nálady, kedy počúva chóry anielov a mediálnych celebrít. Tento rok však boli sviatky obžerstva extrémne dlhé a radi sme 30. decembra prijali možnosť pretroviť opekance a kapustnicu pri zimnom výstupe na Ďumbier. Na Trangoške nás vítal teplý slnečný deň. Slnku sa v tieto dni nechce stúpať vysoko na oblohu, cestička na Štefánikovú chatu sa celý deň norí do tieňa. Jaskyniari si v zime lebedia. Na Halašovej jame je snehu vyše metra. Tu sa cestička zostrmuje a spomaľuje náš výstup. Slnko nás privíta až v sedle. Thank you.
Rozžiarený ďumbier nás pozýva, ale najprv dáme prednosť útulnej Štefáničke. Chata je zafúkaná až po okná. Vnútri je však teplo, že sa vyzimené okuliare rosia. Pri čaji sa však rýchlo zohriali. No, nebola tam basa. No? Čo? Čo za hradky a popri športovej hale? Je tu príjemne, ale nemôžeme odmietnúť ďumbierovo pozvanie. Zimná trasa vedie rovno na hrebeň a strmý, vyšľapaný chodník nás privádza do veľhorských výšok. Vrcholové partie sú prefúkané mrazivými výchricami, ktoré na ojedinelých prekážkach tvarujú fantastické skulptúry. Pod vrcholovým dvojkrížom sa nám otvára fantastická panoráma. Oh,
turistické destinácie máme na dohľad. Baranec, Bystrá, Kriváň, Slavkovský štít, Kráľová hora, Ohniště, Kraková hora, Poludnica, Siná, Chopok, Rosutec, Stoch a Hrebeň Malej Fatry. Veľký Hoč, Babia Hora. Nepremokáve ti gate, ale zase nie je to zle. To ti pravím. A dá sa obrzdiť. To je dobré, naozaj. Na tej lopate. Späť do tieňa, ústretí chudákom, ktorí majú výstup ešte pred sebou. Thank you.
dnešným výletom sme si v podstate sviatky predlžili.